Duško, tak čo tu je tvoj nový domček? Domček, postavil som domček, ja to 11 rokov, toto všetko som postaral som ja, robili chlapci z Prahy a toto všetko robili nové. Áno. A tu, tak pôjde ľudia dnuka, Áno. nemusím ešte postaviť dom, tak postaviť všechno, tu tady uklídiť. A všechno bude tam... Ale zahradku si zrobil jakú divú. Tu tady všetko sa uklídí. A to čo tu máš posadené dole? Tam bude taká, jak sa narodí ten zvierat, a tu sa, jak bude narodil, a tu bude porodiť. A potom všechno, malička malý, a když sa narodí malička malý, a tu bude narodil. Hej. A tu bude všechno. No tu čo toto je? Čo toto tak? A toto ten, tá sa modlí sa, a tu Ježíš, jak bol malý. Áno. A toto je matka Mária Magdalena. Áno. A tu je... A toto, počkajte na bok. No jak sa to volá? A toto... To je kozy. No Duško, a tu hore, poď sem. Poď nám predstaviť. A hore čo tu? Čo máš spálňu? A toto je spálňu. Spálňa, hej? A poďte uklíčiť, niečo ukážem. No čo, môj zlatý? A toto, všechno toto postaví som. Áno. Jak bol som tedy mladenec, 30 rokov. A toto som postaví som ja. A toto všechno postaví som. A toto ešte všechno ukážem. No a tu čo je? Vidíte, čo to je? No čo to je? A toto je hrnček na kávu. A toto pije z kávu. A toto ideš treba sa kúpiť 10 centov. Ideš kupovať. No, dobre, a dobre. potom si všechno toto nevyvere. No to čo máš tu za značku? Prečo toto tu? Čo to znamená toto? A to môže treba čítať. No. A keď sa písali malára, a to všechno postavím. Dobre, Duško. No tak. A toto všechno tu dá sa kúkať. Ja všechno tu tady, všetko funguje. Takže sa ti tu dobre býva, hej? Ja tá sa býva sa všechny ty vole. Chceš tu ostať už navždy? A to bude 11 rokov, zvoril kľúče a to otvorím a potom všetky ľudia... Si tu šťastný? Veľmi sa počasení dneska, fakt ty vole. No dobre, takže čau môj zlatý. Čau na skle.